Myška Kiska pískala a výskala a volala na svoje kamarátky. Vstávajte, Hryska, Ryska, šup, šup, z postele, tomu neuveríte. Myšky vyskočili z postieľok a neverili vlastným očiam. Nora bola úplne premenená. Uprostred stal ten najkrajší stromček, aký kedy videli. Na jeho vrchole sa trblietala krásna veľká hviezda a celý bol ozdobený farebnými a trblietavými ozdobami. Pozdĺž stieň boli rozvešané svetielka, ktoré hravo blikali. A komora je plná dobrôt. Je tu všetko, čo máme najradšej. Žalude a oriešky a semienka a maliny a čučoriedky, sladké kvety a dobrúčké huby, vymenovávala prekvapene Hryska. Na stolčeku ležal krásny vianočný veniec a vôbec celá nora bola krásne vianočne vyzdobená. Ako je to možné? Hryska, to ty si v noci vyzdobila noru? Pýtala sa Kiska. Ja nie, to musela byť Hryska. Nie, ja som to tiež nebola. Celú noc som spinkala, ohradila sa Hryska. Niečo ma napadá. Možnože to boli zvieratka, o ktorých sme sa včera rozprávali. Chceli nám poďakovať za pomoc a tak nám to tu vyzdobili, aby sme na Vianoce neboli smutné, uvažovala Kiska. A ako sa tak na tú krásu všetky pozerali, napadlo všetkým trom myškám v ten istý moment niečo úžasné. Jedla je tu celá kopa, povedala Hryska. Pod stromček sa vojde veľa darčekov, povedala Ryska. A výzdoba je taká krásna, že by ju mal každý vidieť, povedala Kiska. Pozveme všetkých na štedrý večer k nám do nory. Zvolali nakoniec všetky myšky naraz a ako povedali, tak aj urobili.